V areáli Holíckej materskej školy Lúčky sa 5. júna zišlo viac ako 200 predškolákov na zábavnom podujatí nazvanom Námornícka plavba. Jubilejný 10. ročník pripravila hostiteľská škola v spolupráci so základnou umeleckou školou. Úvodným vystúpením sa účastníkom podujatia predstavil pirát John Silver so svojimi kumpánmi a hneď potom oznámil deťom jasnú správu. Ako stroskotanci na ostrove budú musieť bojovať o svoju záchranu. Kto si chcel uchovať svoj život, musel pod dohľadom pirátov zdolať prekážky a splniť zadané úlohy. Preliezačky, skákanie v nafukovacom hrade, válanie guľov, plazenie v tuneli či chytanie rybičiek však našťastie boli pre každého hračkou a viditeľne príjemnou zábavou. Putovaním na dobrodružnej ceste sprevádzali deti neutichajúce pokriky a rozkazy piráta Johna Silvera. Po úspešnom absolvovaní všetkých úloh sa stroskotanci vrátili na svoju základňu. Za úsilie i statočnosť boli všetky deti na záver odmenené sladkým pokladom. Spolu s nevšednými zážitkami budú malou spomienkou na príjemné dopoludnie plné radosti, hier a zábavy. Samozrejme, hlavný zámer je vždy iba radosť zo športu, z aktivít, aby sa deti tu vybláznili, vyšportovali, aby sa vzájomne poznali, Čabelku, Lúčky, materská škola 1-2. A tento ročník, vlastne jubilejný 10. je obohatený o to, že sme pozvali aj kolegyne zo Skalice, takže máme tu predškolákov jednu triedu zo Skalice a myslím, že sa im tiež náramne páči. Námornická plavba si stačila získať veľkú obľubu a vždy sa teší veľkému záujmu. Predškoláci sa budú môcť spoločne zabaviť na jej ďalšom pokračovaní, ktoré sa uskutoční o 2 roky.